Pri rozhovore so Štefanom Harabínom, prezidentským kandidátom. No vítam vás, asi toho máte už dosť. Nemáte plné zuby toho, čo ste museli všetko prejsť, absolvovať, vypočuť. Chcem vás len poprosiť, aby ste zhrnuli celý tento čas kampane od nádeje, cez sklamania, cez ľudské reakcie. Pozrite, ja som kampaň začal v podstate na jar pred rokom, teda. Ide o dotykovú, stykovú kampaň s ľuďmi, pretože v mainstreame som nikde nebol pripustený, teda by som ako nepustený do mainstreamu. A to, či už išlo aj o odborno-právne otázky, veď tu sa diskutovalo o novelách trestného zákona, to bola super aktuálna téma po voľbách a kto tam diskutoval aj vo verejnoprávnych médiách a hoci som len krátko robil trestné právo, len necelých 40 rokov. Aj predsedom trestného kolegia som bol a nikde ako diskutovali hociakí ľudia, ktorí tomu ako nerozumiem. Tým chcem povedať, že na druhej strane to je ale dobre, pretože stretávania sa s ľuďmi, rozhovory, mapovanie situácie na Slovensku, čo občanov trápi, čo trápi rómsku komunitu, Rusínov, maďarskú komunitu, čo trápi ako dôchodcov, športovcov, mladých ľudí. Človek získa takú sumu poznatkov, ktorá je odrazom na to, aby ten prezident republiky mohol rozhodovať v prospech občanov, v mene občanov a pre celú spoločnosť. Vedia, pri týchto stretnutiach som ako pozberal podpisy. Vedia, každý, kto so mnou rozprával, tak chcel sa nafotografovať a tak som vyzberal bez nejakých agentúr 18 000 podpisov. No, pozrite, ja som jediný reálne občiansky kandidát. Ja nie som kandidátom oligarchov alebo peňazí oligarchov alebo kandidátom sorošovských mainstreamových korporácií, ktorí sa snažia vyberať obyvateľov. Oni chcú vybrať kandidáta. Čiže aby ľudia a slovenskí občania nemali vlastného kandidáta, ale adepta nimi vybratého, tak ako sa im to podarilo posledných dvoch prezidentských obdobiach. Posledným reálnym prezidentom slovenským bol pán Gašparovič. No. A tu treba povedať aj peniaze, veď ako obidvaja kandidáti ako podľa tých prieskumov akože relevantných, veď tam idú mega peniaze. A ja kampaň robím iba z tých peňazí, čo mi poslali občania. A som im skutočne za to vďačný. Čiže ja som ich kandidátom, kandidátov občanov Slovenskej republiky. Stačiť? Ja myslím si, že situácia sa priaznivo vyvíja, veď si zoberte, že keď včera večer alebo dnes ráno SME zverejnil prieskum, že má cez 16% a pritom ešte nešlo o obdobie akože mapované ku dňu, kedy, teda od momentu, kedy sa pán Danko zdal v môj prospech. No a keď Smečko zverejnilo, že 16, to tam môžeme kľudne povedať, že mám 26, lebo však to ako vieme, čo oni robia. A nakoniec aj my sme robili prieskumy, čo aj na Alternatíve už sa aj uvádzajú. No a podľa týchto prieskumov a znovu ešte do momentu odstúpenia pána Danka, a tam mám 19%, veď pozrite, kandidáti mainstreamu a kandidáti oligarchických peňazí, obidvaja sú na ultraliberálnej platforme a podľa ich prieskumov týchto korporácií jeden má 42, druhý 39. No tak ako môže, pani redaktorka, to byť? Toto môže byť, veď to ani matematika v prvom ročníku základnej školy nepustí, že by na Slovensku bolo 81% liberálov. Veď to ako, a pritom pán Pellegrini mal koľko?
15-16%, ako v posledných parlamentných voľbách, lebo on je nositeľom hlasu a naraz má 42. A pritom voliči Smeru ho považujú za ideového zradcu, ktorý nadával smeráckým voličom do dezolátov, nechal očkovať ľudí a navyše je kandidátom vojny, lebo chce podporovať kyjevský banderovský režim zbraňami cez súkromné firmy. Ja som kandidát mieru. No Korčok je to isté, takže... No áno, to sú siamské dvojčatá ako Pellegrini a Čaputová, veď obidvaja sú za vojnu, či kandidáti vojny, podporovať zabíjanie Slovanov, ja som kandidát mieru, obidvaja sú za migráciu, čiže aby sa zmenil slovenský genofón, ako aby znížil sa počet aj obyvateľov, lebo podporujú LGBTI, z toho sa nerodia deti, čiže sú aj za rozširovanie pedofilie. Ja som ochranca rodiny, aj cestou okamžitého vypovedania Istanbulského dohovoru. Obidvaja sú za pevné ukotvenie v EÚ a v NATO. Aké pevné ukotvenie? Ich pevné ukotvenie znamená zlikvidovať v podstate štát a dostať sa do súštátia Európskej únie pri zrušení práva veta. Jeden je proti zrušeniu, jeden je za, ale sú za otrocké počúvanie pokynov z Bruselu a z Washingtonu. Takže ako naše členstvo v EÚ nám nebráni nič v tom, aby sme rozvíjali obchodno-ekonomické väzby inými štátmi, s Ruskom, s Iránom, Čínou, BRICSom, arabským svetom. Myslíte si, že sa dá nadviazať spoluprácu s BRICSom? Samozrejme, že sa dá, veď ako zmluvy o EÚ, teda zakladajúca zmluva o fungovaní a Lisabonská, ktorá iba sumarizuje obsah. Lisabonská neprináša nič nové, len sumarizuje obsah jednej a druhej. Podľa týchto zmluv Európska únia je ekonomický projekt, ktorý má slúžiť členským štátom. My nie sme podriadení Európskej únie. Európska únia vznikla preto, aby slúžila členským štátom. Tak by mala naplňať svoje poslanie. No a pokiaľ nebude naplňať svoje poslanie, že je za protiruské sankcie, ktoré nám znižujú životnú roveň, že je za posielanie peňazí na Ukrajinu, ani jeden vojak, ani jeden náboj, ani jeden cent pod mojím vedením v úrade prezidenta by na Ukrajinu nešiel. Ani jeden migrant by nebol. Ukrajincom nech dávajú peniaze ukrajinskí oligarchovia, ktorí sa tu vyvážajú na autách, a Američania, ktorí financujú zbrane. No a teda hovorím, v rozpore s medzinárodným právom a našou ústavou obidvaja chcú dodávať zbrane na Ukrajinu. Veď článok 1 odsek 2 ústavy hovorí, Slovenská republika sa zaväzuje dodržiavať záväzky z medzinárodných zmluv. A medzinárodné zmluvy, ktorých sme signatárom, nám zakazujú dodávky zbraní do konfliktu. Tak ako? Treba dodržiavať právo. No a oni sú za pevné ukotvenie. Ako mopsliček budem plniť pokyny Európskej únie. Tak toto nie je reprezentácia štátu a suverenity štátu. Myslíte si, že už sme tak vyspeli, že by sme pochopili, že nepotrebujeme, aby nám médiá určovali, lebo už na začiatku sa to začalo, že jedine Korčok a Pellegrini majú šancu. Tak veď oni toto... Nič iné ste sa nedozvedeli. No a pritom veď hovorím, že pán Pellegrini prehral všetky voľby. Veď prehral všetky voľby. Ešte prehral s Matovičom ešte ako na čele Smeru, potom prehral, hoci keď ešte strana Hlas ani nevznikla, už mal 30% a nakoniec skončil s 15%. Takže toto je umelo vyrábaný projekt americkej ambasády s otázkou vťahnutia pána Pellegriniho na povalenie Ficovej vlády. A pritom pán Pellegrini nemôže kandidovať, lebo ako funkcia predsedu parlamentu nemôže. A čo očakávate, keď sa vaše slova potvrdia, ktoré sa teda v rámci práva vždy potvrdia? Kedy sa nepotvrdili moje slova ohľadne práva? Ja práve hovorím, že vždy sa potvrdili. Tak čo očakávate teraz? Čo sa stane presne s tým, čo hovoríte? Že pán Pellegrini nemá právo, pokiaľ... Treba vychádzať z hĺbších
alebo z hĺbšej analýzy informácií a poznatkov, znalostí, ktoré boli v tejto spojitosti vnášané na informačný priestor. Čo povedal pán Korčok ešte pred Vianocami, keď pán Pellegrini uvažoval o kandidatúre. A vtedy povedal, to sa dá na archíve nájsť, že pán Pellegrini by, keď pôjde, by sa mal vzdať predsedu strany. By sa mal, čiže to nie je obligatorné. Ale jasne povedal, že musí sa vzdať funkcie predsedu parlamentu. Čiže Korčok vie, že tu je stret osobného záujmu zverejne, veď je ústavný zákon 357 2004, keď ty máš funkciu a je tu stret tvojho osobného záujmu, tak to musíš oznámiť svojmu nadradenému orgánu, ktorom v tomto prípade je parlament, a ten rozhodne, že teda by ho odvolal z funkcie predsedu parlamentu a by mohol on, Pellegrini, občan kandidovať. Nemôže... Dobre, nie je to len taká hra, že voľby budú neplatné a pôjdeme no viete, pamätáte sa v januári, keď začali voľby a teda slniečkári, ultraliberáli sa začali sťažovať, že Korčok má nevýhodu v tom smere, že je málo poznať, alebo že je nepoznateľný v porovnaní s Harabínom a Pellegrinim. No a tu sme pri korení veci. No. Tu sme pri korení veci. Keď Pellegrini nenájde tú silu, a nenastúpi do polohy zodpovedného politika a neodstúpi, tak čo sa stane? Keď Korčok nepostupí do druhého kola, tak podľa ústavnú sťažnosť bude úspešný. Bude úspešný. A budú nové voľby. No, samozrejme budú nové voľby. A náklady, a peniaze, a tie peniaze môžu ísť na vzdelanie, na zdravotníctvo. A treba budete vyčerpaní, ale ten efekt, ktorý nastane, ultraliberáli získajú pol roka, lebo tie lehoty sú tam také, že ináč sa to nestihne. A tým pádom budú Korčoka cez nimi ovládané médiá zvyšovať jeho poznateľnosť a cez určitý narratív. Aha, Korčok je nositeľ ústavnosti. On tu ukázal celému Slovensku, že Pellegrini nepozná právo, je predseda parlamentu, tak ako chce riadiť prezidentský úrad, keď nevie riadiť ani parlament. Ako to treba povedať, taká je hra. A zatiaľ bude prezidentka? No nie, tam ako 15. júna končí, prechádzajú právomoci prezidenta čas na predsedu parlamentu, čiže tu je ďalšia anomália, lebo keď sa robí neprávo, tak sa napaluje ďalšie neprávo a čas prechádza na premiéra. No tak nie je možné, pani redaktorka, vyhlásiť voľby, dávať registráciu kandidátov, to je v poriadku iným, ale on dal registráciu kandidatúry sebe, on seba sám prihlásil a podpísal registratúru kandidátovi. Viete si predstaviť, my dvaja máme súdny spor, súdime sa o túto lampu, Ja som sudca, vy ste redaktorka. Vy podáte žalobu proti mne, že mám vám vydať lampu, lebo vy ste vlastník, nie ja. No a teraz ja som sudca. A dáte to na súd, kde som ja sudca. No a ja si ten prípad zoberiem a rozhodnem spor medzi nami, že lampa patrí mne. Toto je kandidatúra predsedu parlamentu. No tak darmo, ako to je... Ale vidíte, že ultraliberáli o tom nerozprávajú nič. Nadávajú alebo okiadzajú pána Pellegriniho, že podržtaška, že zradil voličov Smeru a čo všetko. Ale toto nerozprávajú, no lebo im to vyhovuje. Tak je nález ústavného súdu z roku 2003, ktorý rieši túto situáciu, konflikt záujmov osobný a verejný, a autorom je Mázak, čiže oni len čakajú na to. Čiže jediným riešením v tejto veci v súlade s ústavou by bolo, že pán Pellegrini si uvedomí, no tak som ešte mladý, neskúsený,
dal som sa do toho vtiahnuť, ale moja osobná zodpovednosť mi hovorí, že keď to chcem napraviť, tak musím odstúpiť z kandidatúry. Nie z postu predsedu parlamentu, lebo on už rozhodol vo veciach kompetenčne patriacich do pôsobnosti predsedu parlamentu. Čiže jediné riešenie nie je. Iné Takže nie je. žiadne nie. No dobre, tak... Potom by bolo riešenie a voľby by mohli prebehnúť ako platné, že by sa pán Pellegrini nedostal do druhého kola. Vtedy je to v poriadku, lebo nebol úspešný. Ale keby, rozumiete? Jasne. Hej, keby sa dostal, hej, tak každý neúspešný, čo sa nedostane do druhého kola, podá ústavnú sťažnosť a ústavný súd to musí zrušiť. Takže stretneme sa, lebo teraz už bude moratórium, tak sa stretneme po prvom kole. A uvidíme, čo nám život donesie a či nebudú. Lenže presne zasa to bude nespravodlivé, že budú nové voľby, vy ste už vyčerpali všetky peniaze, ľudia zrejme tiež nemajú, ale Korčok bude mať ešte dosť peniazy. No áno, tak ako, tak tam sú, to je tiež, hej, tam sú mega peniaze. Ja pri tej príležitosti chcem skutočne poďakovať všetkým vašim divákom a aj poslucháčov vášho portála a ubezpečujem vás, ja som vašim kandidátom občanov, ktorí ste mi zaplatili svojimi príspevkami celú kandidatúru. Môžem vyhrať už v prvom kole. Ono sa tu teda podsúva, hej, a to zase toto je robota Sorošovského mainstreamu, že ako máte, alebo súhlasíte s pánom Harabinom, ale hej, keď mu dáte hlas, ten sa stráti. Toto tu podsúvajú. A ja vás uistujem, že keď všetci, ktorí mi dôverujete, mi dáte hlas, tak môže sa kľudne stať, že vyhrám v prvom kole. Držím palce, ďakujem za pozornosť. Dovidenia.